Súdruh vedúci, často nám naši diváci a vaši účastníci hovoria, že sa ťažko spája s niektorými mestami v našej republike. Že je treba čakať napríklad na Prahu, Ostravu alebo Košice 2-3 hodiny, niekedy dokonca aj pol dňa. Ako to v skutočnosti je? Situácia v spájaní medzimestských hovorov nie je vždy rovnaká. V niektorých reláciách, kde máme dostatočný počet okruhov a kde môžeme spojiť hovory aj bez čakacích dob, teda na počkanie. V iných reláciách, kde je malý počet okruhov, Relácie myslíte áno, mesta, áno, celkom tak. Tak do niektorých miest, kde máme malý počet okruhov, musíme robiť prípravu a hovory zaraďujeme do poradia. Poradí hovorov. To znamená, že podľa toho, ako sa účastník prihlási, sa dostane do akéhosi poradovníka alebo... Celkom tak. Poradie sa robí podľa dôležitosti prihlasovateľa